Tereska, dnes vôbec prvé víťazstvo proti Košičankám na tejto palubovke, aký je to pocit? No tak, aký je to pocit, tak určite je to skvelé, pretože myslím, že viaceré hráčky sa chcú družstva poprvýkrát porazili Košice, takže myslím, že je toto tvrdou prácou, ktorú sme za posledné 2 mesiace odrobili a taký malý výsledok. Sice je to len začiatok, ale myslím, že veľmi dobrý. Je vidieť, že tréner zrejme pripravil na tento súboj dobrú taktiku a čo bolo asi dôležitejšie, že ste ju dokázali na ihrisku aj naplniť. No tak zase to bolo o takých tých malých krokov, ktoré sme robili, taký step by step, či už v útočnej časti, hlavne v tej obranej, doskokovej fázi a začali sme to plniť a tým pádom sme sa dotiahli a nakoniec sme dokázali aj vyhrať o niekoľko bodov. Kedy prišiel ten zlomový moment? Bola to tá tretia štvrtina, v ktorej ste to dokázali otočiť? Myslím, že v tej tretej štvrtine sa to tak natiahlo. Košice presovali úplne do konca, čiže to bolo také, že naozaj zobrali nám veľa lôb, čiže keby že ten náskok možno nie je taký veľký, určite teda tak by ten výsledok neskončil asi takýmto spôsobom. Ten koniec bol trošičku hektický. Pripúšťali ste si to tie 2 minúty pred koncom, že by to mohlo už tentokrát vyjsť? Tak určite, na jednej strane, ale na druhej strane zápas hrá 40 minút a za minútu sa dá otočiť zápas 10 bodov, čiže to je také, vždycky sa dá aj nedá, ale myslím si, že sme verili každú jednu chvíľu, čo sme boli na ihrisku, takže